Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Pán povedal: Kto z vás, čo máte sluhu, ktorý orie alebo pasie, povie mu, keď sa vráti z poľa: hneď si poď sadnúť k stolu? Vari mu nepovie skôr: priprav mi večeru, opáš sa a obsluhuj ma, kým sa ja nenajem a nenapijem, ty budeš jesť a piť až potom. Je azda povinný ďakovať sluhovi, že urobil, čo sa mu rozkázalo? Tak aj vy, keď urobíte všetko, čo sa vám prikázalo, povedzte: sme neužitoční sluhovia, urobili sme, čo sme boli povinní urobiť.